Pozdravujem vás opäť z Bánoviec, Autosearch firma, kde sa zaoberáme výmenou olejov v automatických prevodovkách. Výmena prebieha hlavne teda strojovo, čiže pod tlakom, s preplachom, aby teda sme vedeli tú výmenu a ten olej prečistiť čo najvyššej kvalite, čiže ako sa povie na 100%. Dnes tu máme B-čkový Mercedes s CVT prevodovkou od Mercedesu pod označením 7221, nie 7228, a je to vlastne variátorová prevodovka, ktorá sa používa aj v A-čkových Mercedesoch, čiže A trieda alebo B trieda. Je to ich vlastná prevodovka. Prevodovka je v podstate vysoko komfortná, keď je udržiavaná v slušnom stave, čiže menený olej, tak aj vydrží, nemá nejaké neduhy, ktoré by boli výrobného charakteru. Skôr je to vecou neúdržby oleja a následného prehrievania celého systému, kde následne potom odchádza elektronika na týchto prevodovkách. Ale je to spôsobené hlavne tým, že teda olej nie je menený, kde CVT je ozaj citlivé na ten servis tej prevodovky, na kvalitu oleja. A keď ten olej teda je silne znečistený, tak vzniká teda vyššie trenie, vyššie zahrievanie a následne na to reaguje aj samotná elektronika tej prevodovky. No a potom vznikajú závady, chyby. Takže pokiaľ si chcete udržiavať ozaj ten stav prevodovky v slušnom stave, aby vás teda nenehala niekde na ceste, nesklamalo auto, treba ten servis vykonávať. Nie je to nič cenovo náročné, aj keď sa povie, že strojová výmena v priemere má nejakú cenu okolo 300-350 eur pri jednorazovej platbe, ale keď si to rozrátate na počet kilometrov, kde motorový servis robíte každých 15 000 maximálne a necháte tam 120 eur v priemere, tak vám vyjde jednoducho, že ten motorový servis máte drahší ako ten prevodový. Takže nie je to nič extra náročné, ale treba to robiť, aby ste teda mohli spoľahlivo jazdiť. Pre toto auto, respektíve pre túto prevodovku, bude použitý Motul olej Multi CVT, ktorý... Takže mašinu máme pripojenú na auto. Použijeme čistič na preplachnutie prevodovky, teda respektíve na vyčistenie prevodovky, aby sme dostali z nej usadeniny. Toto je aktuálny stav oleja v prevodovke. Je pomerne slušný, nie je to nejaké zakalené, ale už má samozrejme za sebou tie svoje kilometre, a nakoľko teda my auto predávame z nášho skladu alebo z našej ponuky a chceme teda, aby ste odchádzali od nás so servisovanou prevodovkou a so zárukou k nej, tak urobíme vlastne túto výmenu oleja v rámci ceny vozidla. Olej, ktorý my budeme používať, je ale zelenej farby, respektíve modrej zelenej. Je to sfarbenie oleja, iba nie je tam žiadny iný rozdiel v kvalite alebo v type oleja, a to sfarbenie je vlastne originál podľa Mercedesu, ktorý si teda vyžiadal takéto odlíšenie oleja podľa farby. Takže originál Mercedes olej pre CVT prevodovky má farbu zelenú, nie žltú. Toto je napojenie v podstate na chladiaci systém prevodovky a tým vlastne cirkuluje olej z prevodovky. Detergent máme teda už v prevodovke a začne v tejto chvíli proces čistenia, ktorý bude trvať cirka 15 až 20 minút. Pri každom úkone bude vytlačený takýto lístok, kde je vlastne zaznamenané, čo sa použilo, v akom množstve, a to nám bude slúžiť potom ako dokument a doklad o vykonanom servise a podklad v fakturácii. Počas čistenia je nutné uviesť prevodovku do pohybu, do v podstate obvyklého pohybu, ako je teda počas jazdy. Preto je teda nutné sa pokúsiť prejsť všetkými rýchlostnými stupňami počas čistenia
Čistič sa používa hlavne z dôvodu prečistenia mechatroniky vloženej v prevodovke, v tele prevodovky. Tá je veľmi citlivá teda na rôzne usadeniny a ešte viac teda sú na to citlivé solenoidy, ktoré keď majú teda na sebe nežiaduci nános, tak nemusia spracovať správne a tým pádom budú vykonávať tú činnosť zle a môže teda nastávať trhanie prevodovky alebo zdĺhavé radenie a tak ďalej. Takže nečistoty obsiahnuté v oleji jednoducho zvyšujú tlak v prevodovke, zvyšujú trenie a zvyšujú aj teplotu samotného oleja, čo všetko negatívne vplýva samozrejme na prevodovku ako takú a jej životnosť. Takže výmenu oleja máme za sebou. Toto je aktuálny stav v prevodovke, čiže autičko je nachystané na ďalších minimálne 50-60 tisíc kilometrov. Záleží teda na tom, že v akom prostredí teda bude jazdiť. Ak je to mestská premávka, tak sa tie kilometre skracujú. Keď sú to dlhé kilometre diaľničné, tak tých 50-60 tisíc v pohode, ale opakujem, tie CVT prevodovky sú dosť citlivé na kvalitu oleja a je potrebné teda ozaj, aby sa teda udržiavala. Potom nebudú žiadne problémy a autičko bude spoľahlivo jazdiť. Takže ak by ste mali záujem o takýto spôsob výmeny oleja v automatickej prevodovke, sme vám k dispozícii na tomto telefónnom čísle. Nech sa páči a ďakujem za pozretie videa.